Tak ja idem naladiť tú fujaru. Tak kým on bude ladiť, ahojte. Zdraví vás B4. A týmto by sme vás chceli pozvať na divadelné predstavenie o našom najznámejšom zbojníkovi Jánošíkovi. A okrem mnohých iných sa v hlavných, ale aj pohlavných roliach predstavíme my traja. A ako režisér tohto veľdiela náš hlavný fujarmajster. Zbojník. Tak nezabudnite 22. augusta O 9. hodine večer V historickom areáli v Kaštieli v Raduli pod holým nebom. Jánošík. a ty muzika, hraj! A muzika nehrá.